oči, poveráče! Keby si ma otrávil... Natália je sama zo seba trošku prekvapená. Na moje pomery, áno, teda málo kto to možno odo mňa čakal, že práve si vyberiem takúto odvážnu pesničku, ale mne sa páči a... možno, že ma ľudia nepoznajú v pravom slova zmysle. Mladá speváčka sa zviditeľnila najmä počas turné so skupinou Desmod. S Kulím mám absolútne kamarátsky vzťah a dúfam, že to tak dlho zostane. A práve Natália bola tá, ktorá porozprávala o údajnom vzťahu medzi Kulím a vokalistkou Luciou. Veľmi ľutujem, že som sa vôbec vyjadrovala na túto tému, pretože skutočne mňa sa to netýka a už napríklad do budúcnosti viem, že sa vyjadrovať niekoho vzťahom nebudem. S Luciou Novákovou si z času na čas napíšu, no nie sú v dennom kontakte. Nie je to ani preto, že by sme mali nejaký, že medzi nami, že by boli nejaké spory, to určite nie. Proste skončilo sa turné a nejak to vlastne tie vzťahy, sa, tie kontakty sa nejak proste oddelili. Okolo Lucie sa po turné roztočil bulvárny kolotoč kvôli vzťahu s Kulím. Teraz provokuje Natália. A keby si ma zabil, tak milujem svojho vraha. Áno, v tom texte som sa našla. Po svojej piesni spieva, že ostane nahá. Nedokázala by som sa odhaliť akože pre nejaký časopis alebo tak. Umeleckým fotkám by sa však nebránila. Tak uvidíme, kam až Natália v provokáciách zájde. Alexandra Hinková, Televízia JOJ.